Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri ďalšom dieli nášho riešiteľského šachu. V tejto chvíli alebo v tejto situácii sa opäť pozrieme na netradičné riešenie za bielho v tejto situácii, kedy môže dať dvojťahový mat alebo mat druhým ťahom. A vy už ešte teraz začínate rozmýšľať, ako je to možné, tak ja iba pripomeniem možno tak na úvod, aby sme to zadanie mali na 100% zmáknuté, že mat by mal dostať čierny král, a len pre zaujímavosť teda, že čierny pešiak sa pohybuje týmto smerom alebo na A1, kde by sa chcel premeniť na dámu. Takže dávame mat čiernemu kráľovi, mal by to byť mat druhým ťahom, no a skúste teda porozmýšľať, ako by ste tomu čiernemu dvojťahový mat dokázali dať. Skúste si napísať vaše ťahy kandidáty kľudne aj do komentárov a zastaviť si na chvíľočku video. No a hneď ako si ho potom pustíte, tak vám poviem riešenie. Takže verím, že ste si napísali vaše riešenia a už ich máte aj v komentároch alebo u seba niekde poznačené. A poďme sa pozrieť na to, akým spôsobom tu môže biely dať tomu čiernemu kráľovi šachmat. Prečo riešiteľský šach? Riešiteľský šach sa mi páči veľmi v tom, že núti človeka rozmýšľať o naozaj takých neštandardných riešeniach daných situácií a vlastne trénujeme si tým mozog na partiu, aby sme nemali taký blok, že dáma predsa na toto políčko nemôže ísť, pretože je napríklad napadnuté pešiakom, alebo tu nemôže ísť, lebo niečo sa stane. Proste buďme otvorení rôznym možnostiam, rôznym riešeniam. No a práve takéto netradičné, ktoré by sme možno zavrhli a ani by sme ešte nad ním neuvažovali, tak častokrát môže byť práve to najlepšie. A aj tu, v tejto situácii, veľmi zaujímavé riešenie tu má biely, a to tým, že ide ako prvý ťah dámou na B3, čo je veľmi zaujímavé políčko, pretože tá dáma je tu hneď pod útokom vlastne pešiaka. No ale pozrime sa na to, v tejto chvíli vlastne čierny prehrávam partiu a čokoľvek potiahne, tak dostane šachmat. Môžeme ísť na to hneď, jak sa hovorí, že z kraja. Takže vyhoďme dámu, čo by sa stalo. Keby sme vyhodili dámu, tak už ste uvideli, že veža by vlastne dala šachmat tomu čiernemu kráľovi. Je to vlastne klasický šachmat kráľom a vežou proti kráľovi, takže takáto situácia by nastala v prípade vyhodenia tej dámy. V prípade, že by sa pešiak posunul dopredu, no tak teraz ho jednoducho tá dáma dokáže vyhodiť a je to zase šachmat, pretože ten kráľ nemôže nikde ustúpiť. Aké tu má ďalšie možnosti ten čierny? Ďalšia možnosť je, no, že ustúpi napríklad kráľom na A6, ale tomu opäť veľmi nepomôže, lebo tá dáma mu dá opäť takýto šachmat. Vlastne to šachmat ako keby vežou a dámou. To znamená, vidíte, že sa tu ako keby prelinajú obrazce naozaj tých elementárnych matov, ktoré ste sa možno niekedy dávno učili vo svojom krúžku alebo s vašim trénerom. A keď tieto elementárne znalosti zapojíte vlastne do nejakej vašej fantázie, tak môžete vytvoriť veľmi peknú partiu alebo jej koniec, kedy sa vám podarí aj možno takýmto spôsobom vyhrať partiu a zmatovať vášho supera. Poďme sa pozrieť na ďalšie možnosti, lebo ešte tí dvaja jazdci sú tu tak vlastne v rohu šachovnice veľmi neštandardne postavený, ale oni teda v tejto chvíli kryjú ako keby políčka B5 a B6, kde vlastne tá dáma je v tejto chvíli krytá vežou a ona tam môže smerovať a hroziť matom. No, ak by sme sa pohli kdekoľvek s jazdcom na A7, napríklad skúsme s ním skočiť na C6, tak tým pádom ten jazdec vlastne prichádza alebo prestáva kryť a kontrolovať políčko B5 a tým pádom je to veľmi jednoduché, práve na B5 príde dáma a dáva tomu kráľovi šachmat, pretože je krytá vežou, respektíve aj kráľom. No a čo by sa stalo, keby odskočil druhý jazdec, to znamená jazdec na A8? Keby odskočil jazdec na A8, ten zase pre zmenu kryl políčko B6, no a keby s ním išiel napríklad na C7,
tak tým pádom to políčko B6 ostáva bez krytia a opäť sem skočí dáma a dáva tomu kráľovi šach mat. Nakoľko je tiež krytá kráľom aj vežou a ten kráľ nemôže nikde ísť. Takže priatelia, dám to naozaj do tejto situácie. Dáma B3 je to naozaj taký neštandardný ťah tou dámou, že vlastne ju vystavujeme priamo do nebezpečia, ale využívame celú ako keby tú situáciu a postavenie tých figurok alebo nešťastné postavenie figurok čierneho a naozaj, že akýkoľvek ťah v tejto chvíli spraví čierny, tak dostane šachmat. Verím, že sa vám táto dvojťažka páčila. Pokiaľ áno, budeme rád za váš like, za váš komentár, za váš odber tohto kanálu a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky!